Zdravie. Ja neviem, tak už keď som sa rozhodol, tak už čo máš robiť, ako nemáš mať čo s tým. Ivuška pre mňa nikdy nebola len sestrou. Bola aj mojou oporou, sprievodkyňou, najväčšou rádkyňou. Je to človek, ktorý ma nikdy nenechá na pospas osudu. Neraz ma v živote podržala, keď som nevedela, ako ísť ďalej. Vždy ma vypočula a nikdy mi nepovedala nie. Práve naopak. Stala pri mne vtedy, keď som to už sama vzdávala. Bojovala za mňa tak, ako nik iný, až kým to nedobojovala. Dodávala mi odvahu a dala mi dar, ktorý si vážim zo všetkého najviac. Nie len moja sestra, je aj moja najlepšia kamarátka na celý život. Ivkine tempo je neudržateľné pre bežného smrteľníka, ale Matej to zvláda ľavou zadnou. Veď sa spoznali na nejakej šialenej túre a na nejakej ďalšej šialenej sa do seba zamilovali. Bola to náročná túra, aj keď prišli do cieľa, Ivka sa len usmiala a tešila sa, že to zvládli. A vtedy si Matej povedal, toto je tá žena, s ktorou chcem byť. Pomínam si aj na začiatky vzťahu, keď mi Ivka hovorila, aký je pozorný a šikovný a naozaj je a nie len ku nej. Chceš tupu alebo chceš ostrú pilku? Čo? Tak ja vždycky to jednoduchšou cestou. Dobre, tak výkupné mi ostane. Pamätám si, ako mi z dovolenky priniesol zápisník Harryho Pottera, lebo vedel, že sa mi bude páčiť. Keď sme Ivke robili rozlúčku so Slobodou, pýtala som sa Mateja, či je v poriadku, že pôjdeme na celý víkend. A on mi povedal, samozrejme, ja už sa teším na to, že budem s Ríškom. Aj táto veta ma utvrdila v tom, že si vybrala správne. Som sa dopočul, že nejaká švárna dievčina tu je na výdaj. No podľa mňa máte ešte jednu krajšiu. No to je ona. Počkaj, ale fudelár, ako fudelári bude, to nebude zadarmo. Fudelári. Drahý Sanitol, značkový sezóna práve začala. Nedá mi nespomenúť pár slov aj o ňom, o Ríškovi, lebo jeho úsmev, keď ma vidí, mi za každý rozžiari deň. To, ako stále počujem, teta,
Ako mi zavolajú, lebo ma Ríši chce vidieť, nech mám akokoľvek tú náladu, on sa na mňa usmeje a všetko zle v tej sekunde zmizne. A za tohto doživotného kamoša ďakujem práve Ivke a Maťkovi. Som šťastná, že ste sa našli, prajem vám krásny život plný lásky, smiechu, bicyklovania a túr.